Košickí hokejisti ukončili svoje pôsobenie v Lige majstrov zápasom s Mannheimom. Oceliari zaskočili favorita z Nemecka v prvej tretine, v ktorej boli lepší a na jej konci sa presadil Jääskeläinen. V tej druhej ale ukázali hostia svoju kvalitu. Wolf po úniku vyrovnal. Po faule Gilmoura na Zeka mali domáci výhodu 5-minútovej presilovky, ale nie len, že ju nevyužili, na jej konci aj inkasovali, keď sa radoval Bennett. V 45. minúte Košice opäť inkasovali v oslabení, radoval sa Tyler Gaudet. Na konečných 1-4 upravil Fischbuch 3 minúty pred koncom. V prvom rade ďakujem Danovi a organizácii HC Košice za perfektný zápas. Videli sme výborný hokej, výsledok je pre Košice krutý, nezodpovedá predvedenej hre ani ich postaveniu v tabuľke Ligy majstrov. Košice boli Mannheimu vyrovnaným tímom, no rozhodla efektivita a individuálne chyby. Nám sa takéto chybu nesmú stávať ani v našej lige, nie ešte v Lige majstrov, tie mužstvá sú fakt vyspelé. Možno sme mali aj trošku viac zri, ale samozrejme pravím obrovské chyby v presilovkách, 2 góly nemôžeme dostať, keď niečo chceme uhrať, takže škoda, trpká prehra. Napriek tomu si Košice súťaž užili. Človek nikdy nevie, kedy môže hrať proti takým súperom, ako sme mali toho roku v tej skupine, takže určite som sa tešil z toho. HC Košice končí v súťaži bez bodu. Slovenské týmy v Lige majstrov prehrali už 21 duelov v rade. Určite je to aj odraz reality, ale myslím si, že pár zápasov sme mohli aspoň ten bod zobrať, takže škoda toho, no. Najlepším strelcom Košíc v Lige majstrov bol Jääskeläinen s 3 gólmi. Najproduktívnejším hráčom Lunter, ktorý získal 4 body. Mi to tam popadalo, takže ďaká spoluhráčom a som rád, že mi to tam padlo, ale asi by som sa radšej tešil, keď sme nemali tam tú nulu, takže bolo by to asi lepšie, no.